Staré záznamy z psychiatrie. Pokusné králiky modernej medicíny. Ich privedú... Otočte sa. K desivej záhade. Čo sa to stalo? Výlet do tribežských lesov... Masový hrob s detskými ostatkami. ...sa však zmení... ...na hrôzostrašný zážitok. Čo to bolo? Ty nevieš, kde sme. Dvojdielný film... Niečo som tam videl. ...podľa slovenského bestselleru... Sme tu len ja a ty. Potrebujem ťa. Trhlina. V utorok o 20.35 na Jojke.